Prosím, prosím, prosím. Pozor, tam zase to padne. Toto všetko musíme takto postrkať sem a takto na to tu. Takto, no. Už poslúcham, tak mi ešte daj, nebuď pažrabico. Prosím, prosím, prosím. Prosím, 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 prosím. No prosím, prosím, Beluška, no. Lebo ti spapám taniera. Nedáš mi? Ja, papam ja. Tak, ale mne daj iba raz. A Iba ti dám raz? ručičkou, tak. Iba ti dám. Tak, no, ďakujem, jaj, no ty si zlatá, krásna. Bazar mi to. Sa poutieram, ja idem si sadnúť, jaj. Ako som už najedený strašne, jaj, ako sa mi chce spať. Počkaj, tuto máme popadané, pozri sa, aha. No, no, tu máš. To jedno a dosť. Už robo spása všetko ostatné. No. Nie. To dlho aj to. Ložka na 11. Ako sa povie? Za čo? Zaranek. Nie, na zdravie. Ďakujem za čo. Kde chceš ísť? Kde chceš ísť? Lobkowi. Rybko ide sem. Rybko ide zjesť túto praženicu. Ďakujem, ďakujem, starky. Bardzo dobrze. A ty chceš ešte? Nie. No, dobre. No,